Vítajte milí diváci u strihu čiernej rýbezle. Zrovna tento krík ešte nebol strihaný a to už má vyše 10 rokov, takže dneska si ho pekne presvetlíme, vyčistíme, obnovíme, zregenerujeme. Tak poďme na to. Ako vidíte, tak tým ako sa krík nevystrihoval, tak je tu hodne mladých, ale tenkých výrastkov, výhonov a teda staršie, hrubšie. Spravíme si to, že si to vyselektujeme, že vybereme preč aj pár starších kuskov a aj tenké nové, aby sme to prosto presvetlili a necháme si prosto, napríklad ubereme si tieto, ktoré sú prosto hodne na zemi, tak tie dáme preč, napríklad staršie, hrubšie prosto, tieto čo idú pekne do hora, tak tu si nechám, to sa mi páči aj ďaleko od stredu. To je zlomená, takže tu si vyčistíme na zdravé kúsky. Tak. Toto ide úplne na zem, takže to tiež dám preč. No a tento kúsok nechám si iba tie, čo idú do hora. Ktoré sú to? Ukáž. Keď dám toto preč, čo to spraví? Toto ide do oného. Tak. Troška presvetlíme, aj skrátime dĺžku, nech pod váhou ovocia zase to nepadne dole úplne. Tento tu nám má priestor dosť, tak ten si nechám tak zatiaľ, maximálne. Tu vidím, že tento môžem zmenšiť, nech je to tu priestoranejšie. Do tohto zasahuje, takže si to presvetľujem. Na tieto strede, tieto tenké, ak ich vidíte, tu je zlomená, tu dám tiež preč. Tak. Tu na troška nepúšťame dole svetla, tak troška tiež upravíme. A tu na je to celkom husté, ale tu na tento nový sa mi páči, ale uvidíme. Zase dám preč tento starší. No tieto novšie by som chcel od nižšie, aby začínali. Ale tento rok si to nechám tu, hej. Tento rok si nechám tento. A budem ho sledovať na budúci rok, to viem vystrihnúť. Vidíte, tu je taký mladší. A tu na presah nejaký starší, tak ten starší dám preč. Tak. Super. Tak. A tento rok je to fakt taká vysekávka, prožíska po česky. Keď tiež tento ide hodne po zemi, čo je pre nás ako nevyhovujúce, je to zbytočné. Snažím sa kôr zanechať. To je na suché môže ísť preč. Tu je toho hodne, takže si to tiež troška presvetlím. Verím si to zdravšie. Takže to bude, táto je okusaná. Tak to zruším dole až úplne. Zase dole ide. Aj tie novšie prosto si troška preriedím a verím, že dole začnú takto raz nové, ale tým, že toho bude menej, tak zhrubnú, respektíve v lete si môžem niektoré vyselektovať a nech ide energia iba do tých jedných, ktorých chcem. Že tie 4-ročné, 5-ročné už potom vyberať preč a nechávať za mladé. Tento všetko križuje, takže to je zbytočné tam. Nech to troška presvetlíme práve. To na to troška preriedím. Čo je cez seba preč. Takže tu je zase na zemi. A ide úplne až niekde na verím Boha. A tu je krásna odbočka. Tak to dám na túto odbočku. Tak. Tento zase ide ďaleko už. A tu je nová odbočka, tak dám to na ňu. Ešte tu máme tento kúsok, ktorý tiež zase ide hodne ďaleko a zaslania aj tomu spodnému. Takže ho vyselektujem tiež. A tu na tento hrubší, to obidva budú fajn, tento jeden spadne dole. Ako uvidíme, čo urobí pod ovocím. Prinášam si ho na ďalší rok. Vyhodíme, aj tak už tu máme hodne toho daného preč. Takže tento rok
No ešte sa pozrieme teda na ten stred. A v tomto strede je hodne malých. A to je zbytočné všetko držať. Ale nie, to je nejaký bordel, takže treba to prečistiť jasné prv. Tak. Dobre, je tu toho hodne. Dokonca niektoré už sú aj sami odišli, že vyschli. Takže si to nejak vyselektujem, vyčistím. Tak. Vidíš to, jedna preč dám. Tak. Ako ten krik sa proste viac menej tiež, ako ten krik sa tiež o seba stará, že to čo nevyživí, tak to vyschne. Takže ono to nie je taká katastrofa, ale ak chcete mať plody väčšie, tak je to lepšie strihať. Vidíte, ešte raz, dva, tri mladšie. To je zlomený. Teraz sa môžete pozrieť, ako vypadá kriček po strihaní. Je to vidieť, že o mnoho je svetlejší. Ak sa vám video páčilo, poteším každý like, odber kanála, zdieľanie, poprípade otázky do komentárov. Majte sa krásne. Čaute.